a zo spoločných peňazí rozdeľujú najmä sebe. Ja začnem tým, že sa opýtam verejnosti, bez ohľadu na to, koho kto volil, že nech si zodpovie, čo za 10 mesiacov pre neho urobila vládna koalícia. Či má lacnejšie potraviny, lepšie zdravotníctvo, alebo sa začali stavať vo veľkom diaľnice, či v nemocniciach sú všetky problémy vyriešené a podobne. Čo urobili pre seba, vieme. Schválili si amnestiu, zákon, ktorý vytiahol, respektíve zastavil trestné konania ľuďom, ktorí sú blízki strane Smer. Zvýšili si platy raketovým spôsobom, schválili si doživotnú rentu alebo doživotný dôchodok. A práve to im nestačilo, lebo časť ich, neviem ako to povedať, spriaznených osôb je evidentne nespokojná. Práve preto tu dnes sme, aby sme hovorili o tom, že Smer, Hlas a SNS chystajú novelu zákona, ktorú podali do Národnej rady, ktorou zavádzajú doživotnú rentu alebo dôchodok pre generálneho prokurátora vo výške cez 5000 eur. Nerobím si srandu, dámy a páni, ak tento zákon prejde, Maroš Žilinka bude mať dôchodok alebo rentu do konca života viac ako 5000 eur. Viete, koľko je výsluhový dôchodok, ak to tak môžem nazvať, alebo renta prezidentky Slovenskej republiky? Je to trojnásobok platu poslanca, trojnásobok priemernej mzdy, teda plat poslanca, je to približne v hrubých číslach 4200 eur. Žilinka, ak to prejde, bude mať vyšší výsluhový dôchodok ako prezidentka tejto krajiny. To je úplne šialené. Ja mám pocit, že keď som to videl prvýkrát, že sa mi sníva. Že jednoducho takýmto spôsobom to nemôžu myslieť vážne, že si dovolia upraviť výsluhový dôchodok, ako ja neviem, či to je poďakovanie alebo čo, pre generálneho prokurátora. Lebo teraz budem trochu technicky, vysvetlím ten systém, ktorý tu bol doteraz, ktorý sa týkal dôchodkov alebo zabezpečenia prokurátorov. Prokurátor, ak bol na prokuratúre, musel sa dožiť na prokuratúre dôchodkového veku. To znamená, či to bolo 60, 62, alebo teraz myslím 65 rokov. Ale dovtedy, kým išiel do dôchodku, musel byť na prokuratúre. Potom, keď išiel do dôchodku už, tak mal nárok na odchodné. To boli, ak sa nemýlim, 4 platy. Mohli tam byť rôzne príplatky. A zároveň mal nárok na príplatok za každý rok funkcie, ktorý vykonával ako prokurátor. Poviem to na príklade. Dajme tomu, že niekto zajtra by išiel do dôchodku podľa aktuálneho stavu, bol na prokuratúre 20 rokov, hej? To znamená, že by mal nárok za každý rok, ktorý bol prokurátorom, by mal nárok na 0,8% z priemernej mzdy na prokuratúre. Priemerná mzda je približne na prokuratúre 4200 eur. Tak dáme 4200 eur krát 0,8%, to je 33,6 eur. Krát 20 rokov, to znamená 750 eur. Dnes, keby šiel prokurátor do dôchodku, ale do riadneho dôchodku, alebo invalidného, tak má nárok po 20 rokoch toho, ako je prokurátor, na príplatok 750 eur k dôchodku. Ale musel by sa dožiť dôchodkového veku ako prokurátor. Poviem tak, že to, čo sa mení v tom zákone, je, že teraz už prokurátori ponovom budú môcť dostať výsluhový dôchodok, ak sa vzdajú svoje funkcie. To je vlastne tá podmienka po 20 rokoch. To znamená, že budem vyplácaný výsluhový dôchodok, ak najmenej 20 rokov boli na prokuratúre. Ja sa pýtam, že prečo takáto zmena cez poslanecký návrh zákona? Prečo takáto zmena prišla bez toho, aby bola riadne pripomienkovaná? Lebo otázka výsluhových dôchodkov sa na prokuratúre rieši dlhšie už, myslím, pri najmenšom ešte za generálneho prokurátora Čižnára. To znamená, že len tak nesystémovo prišli s tým, že dajú výsluhové dôchodky prokurátorom. To je prvá otázka. Druhá otázka je, prečo to nemajú teraz aj sudcovia? Lebo sudcovia majú doteraz taký istý režim ako prokurátori. Musíte sa ako sudca dožiť dôchodkového veku a potom máte príplatok k dôchodku. Ak odídete skôr, hoď len rok predtým, ako idete do dôchodku, nemáte nárok na nič. To isté prokurátori. Môžem použiť príklad prokurátorov, ktorí nedávno odišli z prokuratúry, respektíve ja by som si dovolil povedať, že boli vytlačení odtiaľ, tak nedostali nič. 20, 21, 22 rokov na prokuratúre, nedostali ani odchodné, ani žiadne odstupné a nedostanú ani žiadny príplatok k dôchodku.
jednoducho odišli, majú dneska, ja neviem, 50 rokov približne, ešte ďalších 15 rokov budú robiť a budú mať dôchodok vypočítaný na základe výpočtového mechanizmu, ktorý existuje v tejto krajine. Teraz ponovom, keby odchádzali, a toto by bolo schválené, ak majú 20 rokov odslúžených, tak by mali výsluhový dôchodok 750 eur. To je novinka. Čo je ďalšia technická vec je, ale dôležité, aby to verejnosť poznala, aký amatérizmus sa tu chystá, je, že policajti aj vojaci si prispievajú počas toho, ako sú policajti a vojaci, zo svojej mzdy do špeciálneho dôchodkového fondu, ako to tak môžem nazvať. To znamená, že sa skladajú na svoje výsluhové dôchodky už počas svojej funkcie. Prokurátori nič také nemajú. Jednoducho im štát na základe Národnej rady, ak to schválí, bude vyplácať zo všetkých peňazí proste výsluhové dôchodky. Bez toho, aby si oni na to nejakým spôsobom prispievali. To je úplne nesystémová vec. A ja sa pýtam, že teraz čo povedia tí sudcovia? Sudcovia povedia, no tak aj my chceme. A pýtam sa, že čo bude ďalej? Že či aj poslanci si idú schváliť výsluhové dôchodky? Že akým spôsobom sa to celé bude posúvať? Ale najperfidnejšie na tom je práve to, že toto je systém, ktorý som teraz opísal, ktorý, ak bude schválený, bude platiť pre všetkých prokurátorov. To znamená, 20 rokov odslúžite na prokuratúre, 0,8% z priemerného platu za každý rok. A to vám vypočítajú. A jedno, či ste prokurátor v Ružomberku alebo v Bratislave, bude to platiť pre všetkých. Lenže Žilinka si vybavil špeciálnu vec. Áno, trúfnem si povedať, že si to vybavil. Že generálny prokurátor, ak sa vzdá svoje funkcie po 4 rokoch, má nárok na 5000 eurový dôchodok. Bez ohľadu na to, ako dlho bol na prokuratúre, bez ohľadu na to, či odslúžil 10, 15, 17 rokov, to je úplne jedno. Jednoducho, ak odíde zo svojej vôle, že mu zanikne funkcia, že sa jej vzdá, tak v takom prípade 5000 eur. A samozrejme, to sa bude valorizovať podľa toho, aký je priemerný plat prokurátora generálnej prokuratúry. A teraz tá bizarnosť, ono pokračuje. Prvú vec, ktorú som povedal, je, že ten Žilinka bude mať väčší výsluhový dôchodok alebo väčšiu rentu ako prezidentka tejto krajiny. Alebo prezident. To je podľa mňa naozaj v tej hierarchii úplne zvláštne. Druhá vec je, keď sa prijímali trestné zákony, tá amnestia, ktorú si Fico udelil, tak veľmi tu všetci operovali tým, že urobme si porovnanie. Pozrime sa, aké sú trestné sadzby v Nemecku, aké sú trestné sadzby v Rakúsku, v Polsku. No tak ja sa pýtam, kde na svete má generálny prokurátor doživotnú rentu. No možno v Rusku by som typoval a v Severnej Kórei, alebo v krajinách, ktoré sú autoritatívne. Veď toto je úplný papalášizmus. Tretia vec, ktorá je absolútne bizarná, je, ja sa ospravedlňujem, že tie čísla nebudú úplne exaktné. Len tak narýchlo som si to vypočítal. Hej, pozrite. Toto je majetkové priznanie generálneho prokurátora, myslím, že za rok 2022. Áno. No, tak on zarobil za rok 2022, podľa toho, čo priznal, 72 607. Úplne jednoduchou matikou. Deleno 12, 6050 hrubom. Hej? V čistom 4167. To je čistá mzda. On bude mať výsluhový dôchodok väčší ako čistú mzdu. Chápete to? A to sú hrubé čísla, že môže to nejako rozprávať, že tam je nejaký daňový bonus a valorizácia. Slovensko je krajina, kde generálny prokurátor, podľa mňa za odmenu, za tie všetky 363, bude mať výsluhový dôchodok, ak tento paškvil prejde, väčší ako prezidentka, bude mať nárok na ten dôchodok, alebo tú rentu, po ani nie celej funkcii, a tá renta, alebo tie peniaze, sú vyššie ako jeho základný plat. To je úplne, úplne šialené, akým spôsobom a kam sme sa my dostali. Ja z tohto miesta samozrejme vyzývam toho poslanca, prepáčte mi, pre mňa neznámeho, asi ho niekto pozná, samozrejme v smere Karasa, ktorý to navrhuje, aby to okamžite stiahol. Veď to nie je normálne, že cez poslanecký návrh sa ide zavádzať doživotná renta pre generálneho prokurátora, ktorá je vyššia ako dôchodok prezidenta tejto krajiny. To je prvá, alebo taká tá najväčšia výzva, že nebláznite, tí ľudia nemajú lacnejšie potraviny, nemáme dobré zdravotníctvo a školstvo a vy tu zavádzate rentu pre generálneho prokurátora. Druhá vec je, a to je úplne verejná otázka. Pozrite, ja tu ten zákon mám, on je ten návrh zákona, aby som bol presný. Ono je to relatívne komplikovaná vec sa v tom vyznať a vyznať sa v tom úplne detailne. Samozrejme, človek sa musí poradiť aj s niekým, kto rozumie sociálnemu poisteniu a ďalším veciam. Ale ja sa pýtam, že či toto nebolo písané na generálnej prokuratúre.
alebo či to generálna prokuratúra nepripomienkovala. Prepáčte mi, pán poslanec Karas, ja neverím, že toto ste napísali vy. Neverím tomu, lebo je to komplikované, odchodné, úmrtné, výsluhový dôchodok a všetky tieto mechanizmy a výpočty, neverím tomu, že to písal poslanec Karas. A môj názor je, že to bolo pripomienkované na generálnej prokuratúre. Veď povedzte mi tiež takú vec. Prečo ten generálny prokurátor má mať nárok na výsluhový dôchodok, doživotnú rentu cez 5000 eur po 4 rokoch funkcie? Že nemá ani dokončiť celú tú funkciu tých 7 rokov. Nie je to náhodou preto, že pán Žilinka tento rok bude mať 4 roky funkcie? A idú rôzne reči o tom, že už o tom moc nebaví, že sa cíti pod tlakom, lebo chcú od neho všelijaké veci, však vidíme, aké 3-6-3 rozdáva, takže toto je pre neho taká cesta späť. A cesta teda von z toho systému. A zároveň je to poistka k tomu, podľa môjho názoru, že ak by sa zmenili pomery, tak Žilinka už má 4 roky za sebou, rýchlo sa vzdá a je do konca života zabezpečený. Dokonca je tam taká vec, že nedaj Bože, naozaj mu to neprajem, ak by sa mu niečo stalo, tak ten výsluhový dôchodok beží aj jeho pozostalým. Že to je taká nejasne napísaná formulácia, že aj po smrti je ten výsluhový dôchodok transformovaný. Ale je to určite zákon, ktorý treba podrobiť ešte väčšej kritike a väčšej odbornej analýze, lebo je tam veľa dier od toho, že naozaj tí prokurátori si neprispievajú osobitne na svoje výsluhové dôchodky ako policajti a vojaci. Od toho, že to neprešlo riadnym pripomienkovým konaním, však to je ďalší výdavok štátu. Ďalšia vec, ktorá tam je a ktorá takisto sa treba o ňom rozprávať, napríklad sa pýtať prokurátorskej rady. Rady prokurátorov a ďalších týchto inštitúcií, že či to nie je aj tlak na to, že pozri, si nepohodlný prokurátor, lezieš nám na nervy, ale si už 20 rokov v systéme, radšej sa vzdaj a choď preč a zober tých 750 eur ako výsluhový dôchodok. Lebo doteraz, keď niekto odišiel z prokuratúry, nemal nárok na tento výsluhový dôchodok, musel odísť až v momente, keď dovršil dôchodkový vek. Preto sa aj stalo v minulosti, napríklad, že sa vrátili prokurátori rok pred dôchodkovým vekom. Že robil advokáta 10 rokov, potom 10 rokov prokurátora, potom 5 rokov advokáta a predtým, ako mal ísť do dôchodku, sa ešte vrátil späť, aby mal nárok na tie príplatky. A posledná zaujímavosť, ktorú vám poviem, dámy a páni, je, že aj preto si myslím, že to je šité na mieru, napríklad pánovi Kanderovi, ktorý bol predtým sudca, je, že do toho výpočtového mechanizmu na ten výsluhový dôchodok sa započítavajú aj roky praxe sudcu. Ja neviem, koľko ľudí na prokuratúre bolo predtým sudcov, ale viem o jednom, a ten sa volá Jozef Kandera, ktorý podpisoval hanebné 363, ktoré ústavný súd vyhlásil za protiústavné a v rozpore so zákonom. Takže dámy a páni, ja na záver sa ešte raz pýtam. Naozaj je Slovensko taká krajina, že 5000 eur pre generálneho prokurátora po 4 rokoch funkcie. Koľko je priemerný dôchodok v tejto krajine? 600 eur? A to naozaj hovorím priemerný. Z koľkých peňazí musia žiť ľudia? Ja naozaj nezávidím ani prokurátorom, bavme sa o nastavení mechanizmov, bavme sa o tom, ale toto vyzerá ako obyčajná trafika, ktorú si podľa môjho názoru, možno za to budem súdený, ale podľa môjho názoru vybavil Maroš Žilinka tak, že sa to špeciálne, explicitne doplnilo do zákona, do návrhu zákona. Robia to pokutným spôsobom, že to dávajú cez poslanecký návrh poslanca, ktorý sa týmto témam doteraz nevenoval. Myslím si, že to pripomienkovala generálna prokuratúra. Uvidíme, čo k tomu povie, aj keď sa samozrejme budú tváriť, že to je poslanecká iniciatíva, čo my s tým máme, lebo neverím, že pán poslanec Karas bol toto schopný napísať. A najviac je to absolútny pľúvanec ľuďom, že generálny prokurátor po 4 rokoch funkcie má brať 5000 eur doživotne, kým ľudia musia robiť, aby sa dostali aspoň akého takého dôchodku. To naozaj je po Ficovej rente, po amnestii, ktorú si udeli, po zvýšení platov, ďalší pľúvanec do očí bežným ľuďom, ktorí sú na Slovensku. A verím, že vidia, že táto vláda absolútne nerieši ich problémy. Zopakujem tú výzvu, stiahnite to, lebo týmto sa vysmievate ľuďom. Ďakujem pekne.